Moje meno je Ondro Kandráč a vítam vás pri sledovaní, ale aj počúvaní môjho Oka podcastu. Dnešný host je host, ku ktorému ma viaže nielen teda ten náš východniarský nejaký pôvod, alebo tá naša východniarská entita, ale aj taký ten moderátorsko-rozhlasový vzťah. Dnešnou našou inšpiratívnou hostkou totiž to bude skvelá slovenská moderátorka Oli Ďupinková. Oli, ahoj. Vítaj u nás doma. Ďakujem za pozvanie, teším sa. Neznám si, nemám perejty do Rusinčina, sláva Isu Christu. Sláva navík, môžeš aj by si dovatý, ale ako môžeme sa rozprávať pokojne aj po slovensky. Tak leda, že by sme tam mali potom ešte titulky a zostali v tej Rusinčine. Rodáčkov si z Osniny. Ako sa dievča z Osniny dostalo do éteru najpočúvanejšieho slovenského rádia? Toto mi prezrať. Najprv s takčínskou strelou, potom rýchlikom a potom micečkom. Kde vystupujú všetci umelci z východu? Áno, v Kisaku. Áno, vlakom. Takže... No, vieš čo, úplne jednoducho. Ja som študovala v Prešove na masmediálke na Prešovskej univerzite. Tam som už potom robila v takých regionálnych rádiách, až som sa dostala na pohovor do Rádia Express a tam ma vzali, ja sa teším, lebo teda prišla som rovno za prácou do Bratislavy, nie len tak na skusy. Ale keď sa tak niekedy zhováram s moderátormi o ich prvopočiatkoch, vždy mi hovoria, že to začalo niekde na základnej škole alebo povedzme už v materskej škôlke po niektorí, že recitujú, majú k tomu vzťah, rodičia ich nahrávali, oni sa počúvali potom na tých magnetofónových páskach, to bol napríklad ten môj prípad, mňa otec zvykol nahrávať. Ako si začínala ty venovať sa slovu, jazyku, moderovaniu, vystupovaniu? Tá recitácia tam bola aj u mňa. To sa začalo recitovaním od prvého ročníka na základnej škole, keď sme mohli sa učiť básničky a čítaním kníh. Ale potom neskôr, ja som bola taká premotivovaná študentka aj na základnej, aj na strednej škole. Ja som začala organizovať veľmi veľa akcií, či už v škole, alebo to neskôr aj v meste Snína. Takže bolo treba aj si to odmoderovať, nielen zorganizovať, aj napísať o tom článok do miestnych regionálnych novín. Takže všetko som si to dokázala zmanažovať a zrazu, že teda čo budem ja robiť v živote? No tak mohla by som byť novinárkou a myslela som si, že budem takou píšucou novinárkou. Akurát, že ja som na vysokej škole bývala na intraku, kde o dve poschodia nižšie bolo internátne rádio. No tak IRŠ-ko, pamätám si ho. IRŠ-ko, Pavko v Prešove a CNN, teraz BBC. Všetci tam začínali. A teraz že tak idem skúsiť, že čo? A oni ma vzali. A ja som zistila, že to rádio, že to je wow, že veď to by som ja mohla vlastne robiť, lebo kto by mne v snine niekedy povedal, že budem robiť v rádiu. Ja som si to nemala kde vyskúšať reálne až v 19 z tých som videla, takže naozaj nahrávanie, mikrofón, všetky tie štúdia, mixážny pult a tak. Takže tam sa to nejak tak začalo a tie také ambície prišli a pokračovalo to. Úžasný príbeh. Je to veľký stres sadnúť si za mikrofón a ísť naživo a moderovať a zhovárať sa s tými poslucháčmi a hlavne si uvedomovať jednu vec, že ak niečo raz poviem, už to nikdy nevrátim späť, ak je to živé vysielanie. Zo začiatku to bolo ako fakt šialené a veľká tréma, či už to bolo prvé vysielanie v internátnom rádiu, v regionálnom, alebo potom neskôr v slovenskom a najpočúvanejšom. A to bola taká veľká zodpovednosť, lebo primárne ja som sa stala moderátorkou spravodajstva a to je akože jedna vec je, že zábava, smiešky, ha, ale keď si moderátorom spravodajstva, tak je to tam všetko vážne, seriózne a naozaj čo povieš, to ide von a náhodou povieš ešte niečo, čo sa nejakí politici by náhodou akože toho chytili, že sme sa pomýlili, tak hneď sú tam akože reakcie, že teda treba to dať na pravú mieru, musia byť fakty správne a musíš si dávať naozaj veľký pozor, tak tam je ten rešpekt, by som povedala vždy aj doteraz, aj po tých rokoch. Mávaš ešte trému? Nemávam, že trému, mám taký rešpekt a zodpovednosť voči tomu a voči tým informáciám, s ktorými idem do vysielania. A stalo sa ti už niekedy niečo také, že si jednoducho chcela odísť z toho štúdia, že si sa, povedzme, preklepla v nejakom čítanom texte alebo v nejakej formulácii natoľko, že si si povedala, že ja už neviem ako ďalej? No, takých situácií je, ale ty vlastne musíš zachovať ten ako keby to, že sa nič nedeje. Ty tak to musíš aspoň tak uhrať. Som zvedavý aspoň na jednu. Vieš čo, akože to sa nedá tak pomenovať, lebo veľa je preklepov napríklad v menách alebo možno športoví fanúšikovia, športoví posluchači sú veľmi hákliví a citliví na informácie. Ak náhodou povieš niečo, nejakú chybu, nejaký zlý výsledok pri ich obľúbenom športovom klube alebo nebodaj, ja neviem,
nejakom pretekárovi tak alebo jazdcovi, tak toto sa neodpúšťa. To ti príde toľko SMS-iek do štúdia a odkazy, povedzte tej moderátorke, že teda to má byť inak a že nie, sa pomýlila. Sa to píše, odkážte dotyčnej. Hej, alebo odkážte dotyčnej, presne. Takže toto sú také situácie, kedy ty už aj, vieš, niekedy aj čítaš a ty si už vlastne uvedomíš, že je zle. Že je problém. Ale ty to dočítaš, ideš a nemal by si na sebe dať znať. Akože pokiaľ si uvedomuješ tú chybu a vieš ju opraviť a vieš to ako keby zastaviť, tak áno. Ale ak nevieš a nie si si istý, tak radšej choď, čítaj a skonči to a potom už akože nesieš za to následky. Ako v tom, že teda je tam tá spätná väzba od šéfov, že teda si sa pomýlila, dávaj si pozor na to. Ale potom už tú chybu neurobiš. Tak ja si pamätám môjho kolegu moderátora, ktorý ja zahlásil, že správne to malo znieť. Po hlavnom programe bude nasledovať hodinka vyplnená hudbou. A zaznelo v éteri, po hlavnom programe bude nasledovať hodinka naplnená hudbou. Čiže aj, no, tých breptov je naozaj veľa. Počúaj, počasie na Spiši tiež je veľmi citlivé. A teda, ak sa ti nepodarí, tak je to... Áno, áno. Môže byť čokoľvek. A už nie jedna moderátorka sa sekla. Si popálila jazyk. Tak, tak. A ja som tiež to mala v regionálke. Ešte boli časy, to vtedy kolegovia skončili pod mixažným pultom, že teda to, čo si to nevieš, o to už nevieš potom ovládať. Hej, takže. No, ale ja sa v tejto chvíli premiesním piesňou k tvojmu ďalšiemu veľkému ja, ktoré ťa formuje, ktorého si súčasťou, a začnem to tak vznešene, hudobne, keďže toto je čiastočne aj tak trochu hudobný podcast. Nerúbaj lištínu, mosia zelený je. Neľúb parádniciu, neľúb parádniciu, bo si ja postarie. Krásne. Oj, ďakujem pekne. Ale verím, že ešte krajšie slova budú nasledovať z tvojich úst, pretože ty a Brusíni, rusínska entita, kultúra, ktorá ťa formuje, je naozaj veľmi, veľmi silná. Východné Slovensko je čiastočne aj silno rusínske, nie len teda šarické, zemplínske, spíske a povedzme iné regióny, goralské, ale takisto aj rusínske. A ja mám jednu známu rusínku od Starej Ľubovne, Helenka, pozdravujú ťa. A stále hovorím, že Rusíni majú jeden obrovský dar, že ten prízvuk na predposlednú slabiku nie je taký citlivý, jak je povedzme u Šarišanov, Zemplínčanov a obyvateľov Spiša, ale Rusíni to jednoducho majú tak pekne vznešenie na prvú slabiku. Tak potom som tam dohol dôkazom. Tak, to som presne chcel povedať. Neplietol sa ti niekedy slovíčka rusínske a slovenské? Uvažuješ ako keď rozmýšľaš, keď ty si naozaj zo silno rusínskeho prostredia a splynule hovoríš týmto svetovým jazykom? No, ako takto. Aj moja mama, aj môj otec pochádzajú z rusínskych rodín, čiže my máme tie základy naozaj pevné. Ocko, mamka, korene sú? Otec je z Pichni, ale babča pochádza zo Stariny, tam pri Snine, kde sa vlastne vysídľovali tie obce, keď sa potom zatopili tou vodou. A mamina je z Ulického Krivého, Národný park Poloniny. Jasné. Opäť babka, detko odtiaľ boli, takže tam som strávila prázdniny. No a v podstate to sú dve časti, čo som teraz povedala, rusínske, pretože otec rozprávajú, sú to píďaci, všetko hovoria na i, čiže kýň, nís a pídu, tak ďalej, pídu. Píšľu ti písmo. Tak, a mama je zase pújďačka, čiže pújďaci, a všetko je kuň, nús a pújdu, pújdu. A ďakú. O tom budeme vysudovať. No a teraz si zober, že ja som teda dieťa rodičov píďaka s pújďačkou, takže ja miešam všetko. Ty si dala E. Ja keď rozprávam, tak sú slova, ktoré hovorím na I, sú slova, ktoré hovorím na U. Vždy sa mi detko smial, že teda, no tak ty si jaká roznačka, aj. Ale čo sa týka tej mojej práce, že ja keď som začala pracovať so slovenským jazykom, ja som sa asi tak vytrénovala, vyčítala, že jednoducho nemala som s tým vôbec žiadny problém. Dokonca za posledné mesiace som stretla viacero ľudí, kde som tiež bola nahrávať nejaké rozhovory a taký pán z Bratislavy, rodený Bratislavčan, prišiel za mnou a hovorí, že prepáčte, vy ste naozaj z východu a naozaj ste Rusinka? A ja hovorím, že áno, no ja som vás vôbec nepočul, akože, že by ste mali ten prízvuk, že ako sa vám to podarilo. A hovorím, že neviem, že podľa mňa to je tou prácou, tým každodenným čítaním nahlas a tým, že musíš v tom spisovne rozprávať v rámci mojej práce, ako v rádiu moderovať. Takže asi sa to tak nejak vykryštalizovalo a nemám s tým problém.
Ale keď sa vrátim z východu, z domu, tak na teraz sa niečo prehovorím. Prepínaš na angličtinu? Tak všetci vedia, že som bola doma. Ty si bola na východe, čo? Prečo to všetko spomínam? Rusínska kultúra je veľmi silná a ty sa jej naozaj venuješ naplno, keďže súčasťou tvojej tvorby je aj publikácia s názvom Rusínska kuchňa. Tak, mamina rusínska kuchyňa, je to niečo, je to srdcovka, je to radosť. Mm-hmm. Ono v podstate, to, čo si povedal... No, približme to hlavne našim divákom a poslucháčom, o aký projekt ide. Je to kniha, my sme vydali s mojou mamou a mojim kamarátom Peťom Šuchtárom takú... My sme zozbírali recepty mojej mami, jednej babky, druhej babky a rodinné recepty, ktoré varíme. Hej, čiže tatarčané pyrohy, holúbky, mačanka, bandúrka s kvasným molokom, zemiaky s kyslým mliekom, kadečo. A zistili sme, že tých receptov je dosť a nikde nie sú spísané. Že každý má ten svoj recept doma, niekde je napísaný, odložený, alebo na internete nájde všetko, ale nie je to tak spojené. Tak sme si povedali, že my to vydáme, že ideme skúsiť. No a sme to vydali. Vydali sme to v troch jazykoch. V slovenčine, v kodifikovanom rusínskom jazyku a v angličtine, pretože vieme, že veľa Rusínov žije aj v zahraničí. No a... Najviac. A teda sme to vydali. Tá kniha je taká krásna, dizajnová, moderná, je to v takom modernom šate. A to sa nám tak podarilo a zistili sme, že to malo veľmi pekné, pozitívne ohlasy. A ja som sa nikdy nehambila za to, že som Rusinka. Ja som sa vždy tým hrdila, že teda áno, ja pochádzam z východu, odtiaľ a takto to my robíme. Až sa mi to stalo takou prirodzenou súčasťou, že naozaj to, čo žijem a to, čo robím, tak sme to odzrkadlili v tej našej knihe. Tá kniha je veľmi osobná s mojimi ako keby spomienkami na dané jedlo, že spomínam si, keď detko s babkou sme boli na poli, hrabalo sa seno a kosilo a všetko sa to tam celé do tej ostrovky, či ako sa to volá, dávalo, na traktore sme sa viezli s bratrancami a sesternicami. Babka urobila buchty, my to voláme baničata, buchty s džemom, to sme si dali tam na tej lúke, alebo sme prišli a babka zbehla do záhrady, zobrala uhorky, mali sme krávu a čerstvý tvaroh, smotanu, tie uhorky nakrájala, do toho dala ten tvaroh smotanu a detko si to hneď dal a to mal takú akože hneď po tej robote takú posilu popoludní. Čiže tam dávam tie také osobné spomienky na to. A je to pre mňa veľmi silné, už len s tým, že keď si aj cudzí človek, ktorý mňa nepozná a nepozná ani moju rodinu, tak sa v tom nájde. A spomína si na svojich starých rodičov, spomína si na tie pyrohy v tej miske na stole u svojej babky alebo u svojho detka. A to je na tomto vzácne, že sa mi páči, že sa nám podarilo prejsť ako keby cez tie naše osobné rodinné hranice do toho sveta a že ľudia to majú radi. Uvažuje sa aj o pokračovaní tejto publikácie, povedzme druhom vydaní, ďalšom vydaní? Jaj, vieš čo, čo lebo ja viem? Receptov je neuveriteľne veľa. Nechajme sa prekvapiť. Dobre, neprezrádzajme. Uvidíme. Receptov je veľa, to je pravda, každý má svoje, len raz mi prišiel taký komentár, že na čo kuchárka rusnacká? Však každá dobrá gazdina to má v hlave. Ja hovorím, no to ja si nepamätám všetky recepty. Ja teraz varím podľa tej knihy, že keď sa pre istotu si chceš skontrolovať ten recept. No ale čo sa týka tej dvojky, nebude možno už taká osobná ako tá prvá, lebo tá prvá je vlastne ten taký náš rodinný príbeh, že odkazuje na konkrétne príbehy. Uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Oli, mne sa na tebe páči nielen to, že teda nezabúdaš na svoj pôvod, svoje korene, ale aj fakt, že mnohokrát sa snažíš pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Raz som toho bol aj súčasťou a som ti za to vďačný. Ja som vďačná, že ty si do toho išiel. Keď sme teda chceli pomôcť tvojej, myslím, že to bola spolužiačka, kamarátka, aj nejakou online zbierkou, treba sa k tomu nejak trošku tak nútiť, alebo to tak ide prirodzene človeka, ak chce pomáhať ostatným? Ja si myslím, že ja to mám niekde prirodzené od rodičov, že ma vychovávali v tom, že treba si pomáhať navzájom, že netreba byť sebecký, ale keď niekto potrebuje tú pomoc, tak by to mal akože urobiť. Ak my môžeme, tak by sme mali pomáhať. A ja som už počas školy strednej zakladala na gymnáziu, sme organizovali so mojimi spolužiakmi a tá moja kamarátka Nadia, ktorej sme minulý rok pomáhali, bola toho súčasťou, tiež počas strednej školy bola veľmi aktívna a sme organizovali benefičné koncerty z celá trieda a pre celé mesto a pomáhali sme vždy s peniazmi tým, ktorí to potrebovali. Urobila som 10 ročníkov tohto benefičného koncertu, len na diaľku sa robili veci ťažšie, tak potom som už dala si takú pauzu a skôr som pomáhala tak individuálne, kde bolo treba.
Až kým mi nezavolala tá moja spolužiačka, mladá baba, ktorá potrebovala peniaze na liečbu a že teda je to taká jej posledná nádej. A okolo nás je veľmi veľa zbierok. Každý, kto má nejaké veľké zdravotné problémy, tie peniaze potrebuje. Aj tí, čo majú malé zdravotné problémy, všetci potrebujú peniaze. Tak je to, bolo to pre mňa veľmi osobné. Tak som si hovorila, že keby neboli pandemické opatrenia, hneď by som zorganizovala koncert v Kultúraku v Snine. A na to mi moji kamaráti, ktorých mám fakt úžasných, povedali, veď to urob online. A vtedy som si povedala, že no dobre, že ako by to malo vyzerať. Tak keďže ja som hrdá Rusinka, tak si povedala, tak urobím ja rusínsky vianočný koncert na rusnacké siatky a že to spravíme. Oslovila som vás, Kandračovcov, oslovila som Števa Šteca, Dominiku Novotnú, Šiňavu, taký súbor zo Sniny, folklórny. A všetci ste mi povedali áno a ja som bola úplne nadšená, lebo to poviem to tak, ako je, vypálilo brutálne. My sme za mesiac vďaka týmto koncertom vyzbierali tie peniaze veľmi rýchlo. A toto som vlastne ešte nikdy nekomunikovala, ale Nadia má tú liečbu už za sebou. Bola som teraz cez sviatky po roku s ňou, sme sa stretli. Vyzerá úžasne. Má ešte, nie je to ešte úplne, že v poriadku, ale je silná, pravidelne cvičí, má silu, predtým tú silu nemala. Takže po tej liečbe veríme a dúfam, že o pár mesiacov budeme tancovať a bude chodiť. Takže z toho sa veľmi teším a ďakujem všetkým, ktorí sa na to dali. A tu je akože tá ukážka toho, čo mne sa najviac páči, je, že ty vieš poprepájať okolo seba tak veľa vecí, Rusínov, hudbu, online svet a keď sa spoja ľudia, ktorí akože chcú robiť a sú otvorení rôznym projektom, tak potom sa dokážu takéto pekné veci zorganizovať. Ale čo sa mi na tebe páči, že ty s novými nápadmi a myšlienkami a tou filantropickou nejakou činnosťou nekončíš. Momentálne sme v štádiu projektu, ktorý je určený mladšej generácii. Tak to dám. Prezrať niečo. Spromujme vieš to, prečo čo? Nie? Vieš čo, super, ja sa veľmi teším, že o tom môžem hovoriť, lebo ja som fakt, tá Snina a to mesto, kde som ja chodila do školy, ma stále láka, ale predsa len tá moja kariéra vyhráva, hej. Čiže nevraciam sa úplne nejak často a neorganizujem veľa vecí na východe, ale ja mám skvelého triedneho učiteľa, Michal Juško, pozdravujem. A on je riaditeľom Centra voľného času v Snine. A my, keď sme boli študenti, tak on ako triedny nás viedol, stále nás podporoval vo veľa veciach. A keď sa on stal riaditeľom, tak občas my si tak voláme, máme dobré vzťahy, tak vždy niečo vymyslíme, nejaký projekt. No a v pandémii sme sa bavili, že Národný park Poloniny, sú tam Vlčie hory, že poďme urobiť niečo pre decka. Takisto máme v Národnom parku Poloniny, taký tiež naši kamaráti vyrábajú také sirupy a sú veľmi svetovo uznávané, oceňované. Ja hovorím, že poďme vyzvať decka, nech napíšu najkrajšiu rozprávku z Vlčích hôr. Takže sme spustili takú peknú aktivitu online pre decka, že vyhlasuje to Centrum voľného času v Snine, ale spravili sme to opäť online a že sa môžu zapojiť decka z celého Slovenska. Ty si v porote, takže tiež som ťa oslovila, lebo ty si taký akože ten náš hrdý človek, ktorého ja mám fakt rada, veď ja vás poznám, ešte ako decko som akože chodievala na festivaly všetky, takže ja som všetko videla. A tak všetko som bol dospelý, keď ty si bola decko. Je mladý, prepáč. Ale to som chcela povedať, že a samozrejme Celeste Buckingham, Miro Jaro, že babi, moje bývalá kolegyňa Molna Zázrivcová, Kristina Suchanková, skvelá influencerka na internete a mám aj detskú porotu, čo sa veľmi teším. Takže toto je vec, kde sa deti môžu zapojiť, využiť svoju kreativitu, pretože prečo píšu tie rozprávky dospelí? Nech píšu rozprávky deti práve. To je na tomto pekné. Čistá, nevinná, detská duša. Oni majú pohľad, tú najlepšiu podľa mňa fantáziu. Takže my už dospeláci veľmi špekulujeme zápletky, ale tie deti to majú úplne jednoduché. Takže ja sa veľmi teším, keď si budeme čítať tie rozprávky a potom, že ktorá vyhrá, lebo veď máme pripravené aj super ceny pre ne. Tak som rád, že môžem byť toho súčasťou a veľmi, veľmi ti fandím v tejto tvojej naozaj, nejakej profesnej ďalšej kariére. Pretože toto je to, čo zostane tým deťom podľa mňa navždy a možno, že aj ďaka takýmto počinom budeme mať ďalšie spisovateľské talenty na Slovensku. Kto vie? Veď toto, že práve tie detské súťaže a detské aktivity v školách, ako keby, keď sú detská v školách aktívne, tak dokážu sa možno dostať k veciam, o ktorých si ani nemysleli, že by mohli niekedy robiť a bude ich to postupne formovať. Že, tak ako sme sa my bavili o tých recitačných súťažiach, možno nejakých prednesoch, alebo keď sme my organizovali len
školskú diskotéku alebo zber papiera, tak sa tam vlastne veľmi toho veľa naučíš, že vždy by sme mali ako keby tie deti viesť k tomu, aby mali priestor sa realizovať a nielen sa učiť a memorovať. Ja som to nemala rada, že musím sa niečo učiť na spamäť, ale keď som mala zorganizovať basketbalový zápas alebo niečo v škole, tak hneď som tam bola prvá a všetko fungovalo a urobil sa plagát, urobila sa nejaká reklama v školských novinách, takže asi mi to tak zostalo do tejto dospelosti, preto som taká premotivovaná a aktívna aj teraz. Absolútne nie si premotivovaná. Práve naopak, ja si vážim ľudí ako si ty, ktorí nemyslia na seba, ale chcú to dobré a všetky tie skúsenosti a kontakty a vzťahy, ktoré životom získali, odovzdať aj mladšej generácii. Pretože v nej je práve budúcnosť a aká bude tá mladá generácia, taký bude ďalší svet a ďalší život. Takže tak. Silno ti držím palce. Ďakujem. Možno v závere, tak trochu pateticky, ja mám rád také pateticky tie okienka na záver. Aký je život dievčaťa z východného Slovenska v tej veľkej Bratislave a v tom veľkom showbiznisovom svete alebo moderátorskom svete? Sú aj chvíle, keď tie povedzme niekedy tak trošku ťažšie na duši. Nechcem byť teraz zasa veľmi sentimentálny, ale ako to celé vieš potom preklenúť, keď sa ti stejska za domovem, jak říkají bratši z Budejovic? Tak akože odpoveď na tú prvú otázku, že aký je život bar z dobrej. Nie, ja sa teším, že som si okolo seba vytvorila v Bratislave tú dobrú bublinu tých dobrých ľudí, by som povedala, správnych ľudí. To znamená, že máme sa radi, stretávame sa a ja som mnohým kamarátom ukázala ten náš východ. Veď vlastne aj tak vznikla tá naša kniha, že ja som zobrala Bratislavčanov, Žilinčanov a tak ďalej zo západnej časti Slovenska na východ, na Rusnáky a tam oni ochutnali to jedlo, spoznali Poloniny, spoznali Vlčie hory a asi to zamilovali a sa tam vracajú doteraz. Takže toto je niečo, čo sa teším, preto mi je v Bratislave, musím povedať, akože dobre a mám to tu veľmi rada. Už som to viackrát v nejakých rozhovoroch povedala, že ja naozaj nemôžem nadávať na Bratislavu, pretože mám tu super prácu a skvelých ľudí okolo seba. Áno, za domovom mi je niekedy smutno a hlavne mám tam rodičov a bolo by to super, keby sme boli bližšie, hej, keby sa opýtal mojej mami, tak to by povedala, keby bolo by ideálne, ahoj mami, keby som bola akože najbližšie, ale vtedy ja si napríklad akože buď idem na tú návštevu domov, sa vrátim, alebo teda si púšťam rusínske pesničky. Ja som aj, keď cestujem na východ, alebo tak si to v aute cez Spotify si zapnem. Mám tam navolený rusínsky svoj playlist. A takisto varím rusínske jedlo. To celé vzniklo aj vďaka tej knihe. Takže mojim kamarátom v Bratislave robím také rusínske večere, kde urobím takéto menu s holubkami, s mačankou, tatarčanými pyrohami a tak ďalej. A vždy niečo akože vymyslím nové. No a tam si púšťam aj rusínskú hudbu, však aj vás si púšťam a všetky tie, čo mám obľúbené. Takže asi tak, nemám potom pocit. V Bratislave sa niekedy robili rusínske zábavy. Tak tiež, ja som išla s mojou spolužiačkou a s kamarátkou, s ktorou sme bývali. Sme boli dve rusnačky na tej zábave a pri stole s 10 miestami boli zvyšok naši kamaráti z Bratislavy, lebo chceli ísť na rusnackú zábavu. A vytancovali sa a bolo super. Čiže toto sú možno práve také tie stretnutia s ľuďmi, že ako si pripomínaš, keď sa ti za niečím cnie a chýba ti domov. Tak po týchto slovách už len opona. Oli, ďakujem krásne za tvoj čas, za to, že si prijala moje pozvanie. Rob aj naďalej tento svet lepším a inšpiruj ho svojimi nápadmi. Prihováraj sa nám, tvojim poslucháčom, cez rozhlasový éter a budem sa tešiť, ak spolu vymyslíme nejaké projekty a opäť, niečo, čím jasné. Trošku obohatíme tento svet. Ďakujem, Ondrej, za pozvanie a ďakujem aj, že vlastne my môžeme spolu aj robiť na viacerých veciach, takže to sa teším, že ani som si nemyslela, že niekedy takto tu budeme sedieť a budeme ešte aj spolupracovať a sa rozprávať takto o týchto všetkých pekných projektoch. Držím palca aj tebe, aj celé vašej kapele a ďakujem ešte raz za pozvanie.